Dovolte, aby som privítala ďalšiu speakerku, ktorá sem dnes večer prišla, volá sa Miška Keveliová a teda ja si dovolím povedať, tiež som bola na tvojom Instagrame včera, počas večera, ešte sme sa nestihli zoznamiť. Takže toto je Miška, asi ocko. A som sa rozhodla, že ťa tak pomenujem, že ty si taký Hot Wheels zázrak. A mimochodom, ľudia, ja mám takú skúsenosť, mám veľa kamarátov, čo sú teda na vozíku a vy máte veľmi posunutý humor, teda to musím povedať. A môžeš dať Miške mikrofón. A teda musím povedať, že váš humor často paralizuje aj mňa, takže veľmi si to vážim, ak dokážete takto s nadhľadom brať takúto vašu situáciu. Miška sa teda nepoložila z toho, že ja to tak poviem, že ochrnula na Cypre, akože ľudia chodia na Cyprus z rôznych dôvodov. Niekto na dovolenku, niekto ochrnúť. Niekto ochrnúť, no, dobre, myslela som si, že máš tento druh humoru, som potešená. A teda napriek tomu, že jej dávali veľmi zlé prognózy, tak ako vidíte, ona funguje ďalej a vyzeralo to, že fungovať nebude vôbec a ona si ide svoj life a ešte do toho začala maľovať. Presne, som pozerala, že ešte prsty mám od farby dokonca. No, si prišla machrovať, je to jasné. Vieš, proste my niektorí, čo chodíme po nohách, tak nevieme malovať. Dobre, tak si prosto lepšia. Ja si to musím nejako kompenzovať tým pádom. Rozumiem. Dobre, maluje krásne, môžete si jej obrazy aj pozrieť na internete a teda pre mňa je najmä obdivuhodné, že si sa z tohto celej tejto situácie nezosypala, lebo ja som sa napríklad zosypala dnes to, že som nestihla trolejbus, takže akože máš môj veľký obdiv a myslím si, dokonca som ťa videla tancovať na bratovej svadbe včera. No to som si dala taký challenge, takže to som musela. Dala si ročný challenge, že bude tancovať na bratovej svadbe. Ja už neviem proste, akože nekomentujem, nechávam to na ňu. Miška Keveliová, nech sa páči, uži si to. Ďakujem krásne za slovo. Takže mnohí ma môžete poznať ako dievča, ktoré ochrnulo na Cypre, alebo takisto aj profesionálny invalidný dôchodca pre iných. A v podstate začnem tým, že môjim cieľom bolo to, že som išla na Cyprus kvôli tomu, aby som si toho času zarobila na svoj najväčší cestovateľský sen, ktorý bol v tom čase New York. A bohužiaľ na Cypre som v tom čase strávila tam 3 týždne, keď sa vlastne ten môj život zmenil od základov. A keďže som bola na Cypre už rok predtým, pol roka na brigáde, tak mi nerobilo problém tam ísť aj samej. Takže som sa tam veľmi rada vrátila. No a v podstate celé to začalo tak veľmi zvláštne. Ja som sa zobudila s tým, že ma boli krčná chrbtica a v podstate to išlo fakt, že z hodiny na hodinu to bolo stále horšie a horšie. No a zrazu išla som do nemocnice s tým, že som mala podozrenie na to, že ma asi ofúkla klíma alebo niečo, no a neviem, podali mi tuším nejaké lieky. Ja som si išla domov ľahnúť, no a vlastne ja som sa už zobudila s tým, že už som sa hýbať nevedela. Prestala som si cítiť pravú stranu svojho tela. No a prvé, čo mi napadlo, je napísať mojej mame, že pozri na Google, že čo sa mi asi deje, lebo naozaj som absolútne nevedela, že ako postupovať, keďže som bola prvýkrát v takéto situácii. Takže toto boli také moje prvé myšlienky. Ja som bývala s takými 2 chalami, čo bol jeden kuchár, druhý vôbec neviem, čím sa zaoberal. Ale boli Slováci, takže to bolo v pohode. Každopádne v tom čase, čo bolo pre mňa zlé, je, že nikto doma nebol. Ja som teda zavolala kamarátovi, ktorý bol tiež Slovák, že je so mnou zle a skrátka potrebujem do nemocnice. No a on vlastne prišiel v hodine 12, lebo ja už vlastne, on ako ma dával do auta, moje telo už tak odchádzalo, že už ma musel držať a čo si posledné pamätám je, že mi odišlo vedomie, ako som dorazila do nemocnice. Čiže fakt to bolo veľmi rýchle a nevedela som absolútne, čo sa mi deje. No. Potom vlastne bolo prebudenie z umelého spánku, ktorom ma držali nejakých 4-5 dní kvôli všetkým vyšetreniam potrebným, aby som to nemusela nejako prežívať, pretože to bolo celé náročné.
Prvé, čo bolo také vtipné, je, že som sa zobudila. Nado mnou stál kňaz a prvé, čo mi psychologička povedala, že aj psychologičku som mala vedľa seba, ktorá mi hovorila, že všetko bude v poriadku a vlastne mi vysvetľovala celú situáciu. Tak stál nado mnou kňaz a tá psychologička mi povedala, že no tak toho ti posiela tvoja mama. No ja si hovorím, že dobre, tak ja už tu dostajem asi nejaké posledné pomazanie, ty to ma už idú pochovávať, hej. Tak si vravím, že dobre, Miška, tak to si ešte nebola, nevadí. Takže toto bola taká vtipná situácia, akože ja som mňa humor neopúšťala už od začiatku, ako ste si mohli všimnúť. No a čo musím pochváliť, je tam ten servis toho zdravotníctva, tie sestričky, tí lekári, viem, že tam bol zdravotný brat Aleš Čiech. Čo bolo zle v mojej situácii je, že ja som bola na umelej plusnej ventilácii, čiže ja som absolútne nevedela povedať ani jedno slovko. A ja som dokázala som len otvárať ústa, čiže mi odčítali spier. A do toho som ešte musela po anglicky všetko, lebo však som na Cypre. Čiže to bolo také náročné a v podstate, čo sa mi páčilo, je takisto prístup konzula, kamarátov, ktorí ma tam chodili pozerať, kým som ja bola úplne mimo. Čo si vlastne nepamätám, ale oni mi to teda tvrdia, že aspoň boli, tak snažím sa im veriť. Takže toto bolo také iné ako u nás. Toto ma tak veľmi milo prekvapilo naozaj. Aj tá psychologička, aj ten kňaz, ten ma tiež prekvapil. Takže toto bolo také milé, by som povedala. No a tuto sú vlastne fotky. Ja som tedy schudla na 38 kg, tým, že som sa nehýbala. Ja som naozaj vyzerala ako decko z koncentráku. Ale ako vidíte, už tam som sa hrala proste na Egypťanku, hej, lebo som sa musela polohovať. Tak sme si s toho statkom robili srandu. Takisto potom, keď som sa zbavila dýchacieho prístroja, tak keďže ma museli odsávať, lebo mi odišiel kašľací reflex proste, keď už, tak všetko, hej. Takže potom viem, že som chrčala, som sa na motorku hrala často. A takže fakt, takže od začiatku, ja som si myslela ináč, že dobre, tak mne sa to stalo v lete, že no dobre, tak nenastúpim do školy asi hneď, tak asi v októbri snáď, čiže v podstate ja som od začiatku mala ten pozitívny prístup a asi to mi tak dosť veľa pomohlo. Nie asi, ale určite. Potom cesta domov a boj s aktuálnym stavom. Tam bol veľmi zaujímavý aj ten prevoz. Vďaka Bohu som mala komplexné cestovné poistenie, ktoré musíte mať, fakt to sa vám oplatí, keď sa hocičo stane, lebo asi by sme prišli o dom, kebyže mám platiť tú cestu domov, to by boli extrémne pálky. Čiže to bolo také tiež náročné. Ja sa pamätám, ako ma stále bolela hlava. Stále som chcela proste len spať. Bola som z toho extrémne vyčerpaná, tak určite aj z tých oblbovákov ešte. A také tie moje prvé myšlienky, keď ma už konečne doviezli do nemocnice na Slovensko, boli, že teda sakra, čo so mnou bude, že ako dlho to bude trvať teraz. Ako bude vyzerať ten môj život? Dostanem sa z toho, zostanem na lôžku, zomriem, čo sa bude diať? Čiže toto som tak dosť intenzívne prežívala a také najhoršie pocity pre mňa boli asi to, že byť na lôžku bez možnosti pohnutia. Ja som nevedela ani prstom pohnúť, ja som ochnula od krku dolu a bola som sama s vlastnými myšlienkami na izbe, kde proste nebolo rádio ani telka, čiže absolútne nič ma nedokázalo nejako rozptýliť. Takže toto boli také veľmi silné momenty, ktoré som tak dosť prežívala. A čo mi bolo vtedy poradené je, aby som si to telo prepojila so svojou hlavou, aby som si predstavovala, ako kráčam, ako behám, ako robím činnosti, ktoré som mala rada. A vlastne myslím si, že po tomto a ešte po prvom cvičení s mojou fyzioterapeutkou, ku ktorej vlastne chodím dodnes, ešte aj dnes som u nej bola, ráno som stihla, tak vtedy som prvýkrát pohla prstom, jedným prstom na ľavej ruke to bolo, že? Na ľavej. A to bolo tiež také zaujímavé, pretože to lekárov tak šokovalo, že vlastne takto to vôbec nemá vyzerať. Hej, majú sa začať hýbať tie veľké svaly, ale tak prečo by som ja nechcela byť iná?
tak mne sa začali prsty hýbať, čiže to bolo tiež také iné. Ale tak bolo to zaujímavé. Prognózy lekárov boli vtedy také, o ktorých som ja asi chvála Bohu nevedela, pretože si myslím, že kebyže si to osvojím ja tú diagnózu, tak je dosť možné, že tá psychika by tak zafungovala, že už by som tu nebola. No ale mojim rodičom bolo povedané, že budem žiť tak maximálne 2 mesiace a potom v podstate, ja neviem, dostanem zápal plúc, keďže stále som bola na plúcnej ventilácii, asi to proste nedám a zomriem a už domov si ma nezoberú, alebo zo mňa bude ležiaci pacient. No ale ako vidíte, už budúci rok oslavujem 10. jubileum, teda prvé jubileum, 10 rokov na vozíku a stále som tu. A občas si tak hovorím, že to je ako taká zlá burina, ktorá nevyhynie, tak občas si tak hovorím, že to som asi ja. No, tak teraz prejdime na život s 3 dušami. A čo, ako som spomínala, čo mi veľmi pomohlo, je ten môj mindset, že ja som si zo seba od začiatku robila srandu, ja som to celé tak odľahčovala, celý ten svoj stav, takže ja som sa nikdy nebrala vážne, ja som vždy bola pozitívny človek, ale myslím si, že s touto skúsenosťou, nazvime to skúsenosť, som sa stala ešte viac pozitívnejšou, takže to bolo také, čo mi tak pomohlo na ten začiatok. A minule som sa tak bavila s kamarátom, že čo bol taký najsilnejší moment v našich životoch a u mňa to bol určite ten, keď som prvýkrát po, tuším to boli 2 mesiacoch, urobila svoje úplne prvé kroky. Proste prišlo to tak na mňa, že Miška, teraz to skús a teraz ti to pôjde. No a naozaj som to skúsila, sa pamätám, že som ležala na internom oddelení a v podstate som si povedala, že idem to vyskúšať a prešla som sa krásne k dverám a potom naspäť k posteli a proste fyzioterapeutka na mňa čumela, že čo to je, že toto takto vôbec nemá byť. A ja vlastne ani chodiť nemám, ale ja som proste chodila, lebo som tak strašne chcela žiť a chodiť a fungovať a proste nič ma nezastavilo vtedy, čiže to bolo také pre mňa fakt, že najsilnejšie za celý život, čo som kedy zažila, že fakt opäť tie prvé kroky, ktoré si už teraz pamätám, lebo tie moje úplne prvé si nepamätám, ako asi nikto. Potom, čo bolo také veľmi zaujímavé, bolo tým, že sa môj stav medializoval a si ma proste tie médiá našli, tak proste ma oslovilo extrémne množstvo ľudí, ktoré mi posielalo podporu od začiatku a bolo to pre mňa, dalo mi to extrémnu silu bojovať ďalej, nevzdávať sa, čiže aj to bol jeden z veľmi, veľmi silných okamihov a vtedy prišli aj tie prvé rehabilitácie, čiže tam som sa začala tak stále viac a viac rozhybovať. A už to potom stále pomaly šlo. A keď som už videla, že to ide, tak to bol taký jeden veľký hnací motor pre mňa, že prečo sa nevzdať a prečo pokračovať ďalej. Samozrejme, keď sa vám niečo takéto stane, tak sa vám dosť vyčistí okolie, či sú to už kamaráti alebo aj rodina, ktorá skrátka nie vždy znesie stať pri vašom boku, pretože je to niečo, čo je psychicky náročné. Je to psychicky náročné aj pre tú najbližšiu rodinu, pre rodičov. Viem, že sú prípady, kedy proste otec rodiny alebo mama z rodiny to psychicky nezvládne a z tej rodiny skrátka odíde, lebo to nedá. A ja to nesúdim, lebo ja tomu chápem proste tak, ako ani ja ako, možno, že ako budúca partnerka nemôžem byť pre každého, pretože proste není to jednoduché. Takže vtedy sa stane také, že veľa vecí, vlastne veľa ľudí sa vám otočí chrbtom, buď preto, že to len nejako nedajú, alebo vám nevedia, ako pomôcť, nevedia, ako sa k vám postaviť, ako sa k vám správať, takže toto sa tiež tak akože vyčistí, ale naopak zase spoznáte veľa nových, kopec úžasných ľudí, ktorí vás podporujú a ktorí chcú s vami zdieľať tú vašu cestu, čo je úplne úžasné. Keď sa mi toto stalo, tak
mne to extrémne znížilo sebavedomie a mala som veľmi veľký problém sa opäť začleniť do nejakej spoločnosti a chodiť medzi ľudí. A mne to trvalo, no myslím si, že ja neviem, rok a pol, keď som sa odhodlala vôbec ísť niekde von medzi ľudí a ukázať sa, že som na vozíku. A pamätám sa, že vtedy som veľmi vnímala tie pohľady ľudí, že sa na mňa pozerajú, že nejako zbudzujem tú nechcenú pozornosť. Takže to bolo pre mňa také veľmi nepríjemné, ale akože prekonala som to. A teraz v podstate mi úplne stačí ísť von bez okuliarov a nevidím nič, takže je to úplne v pohode. Takže viem to takto vyriešiť. A teraz mi to nevadí, akože častokrát mi kamoška hovorí, že dosť veľa ľudí sa na teba pozerá, ja že hej, že si to už nevšímam. Takže časom si na to človek zvykne, lebo viem, že my sme tuto takí trošku konzervatívnejší a asi nevidíme tých vozíčkarov veľmi často. Nehovorím, že je to škoda, Ježiš, to vôbec, nech není veľa ľudí na vozíku, ale je to také, že my sme ľudia ako každý iný a my nechceme vlastne, aby medzi nami ľudia robili nejaký rozdiel, lebo my sme akože úplne tak ako vy, len proste my nevieme chodiť, to je celé, hej. Takže podľa mňa veľa ľudí z takejto vozičkárskej komunity by so mnou súhlasilo, že nechceme byť nejako akože špeciálne tritovaný alebo čo a chceme mať úplne akože taký istý prístup ako hoci kto iný. Čo mi extrémne pomohlo, samozrejme od začiatku som mala extrémnu podporu mojej rodiny, bez ktorej by som to nedala, pretože za mnou chodili do nemocnice denne, tam trávili so mnou 3-4 hodiny. A to je veľmi dôležité. Ja viem, že to možno nemá každý k dispozícii, ale ja by som to asi naozaj bez tej rodiny nedala. Takže ja som im veľmi vďačná dodnes, že ešte stoja pri mne. Aj keď sedím ja, tak aspoň oni stoja. takže veľká poklona aj mojim rodičom, lebo ako som hovorila, že je to, ako pre mňa to bolo, tak aj pre nich to muselo byť veľmi psychicky náročné sa s tým nejako vysporiadať, že teraz je takáto zmena a zrazu budem poberať dôchodok, hej, že už v 19, pretože to bol vlastne vek, v ktorom sa mi to stalo. Tak teraz môžeme prejsť. Áno, tuto máme nejaké fotečky. Že nájdenie samej seba a prijatie svojho stavu. Mne toto trvalo nejakú dobu, pretože ja som voči tomu strašne dlhú dobu bojovala a až som mala pocit, a to vlastne je aj taká keby diagnóza, alebo ako by som to nazvala, čo mi povedal jeden primár, kde chodím na rehabilitácie, že nie je dobre byť profesionálnym pacientom. To znamená, že stále len chodiť cvičiť a o tom má ten život, ale ja som taký život nechcela mať, ja som chcela fungovať ako hoci kto iný, chodiť na dovolenky, chodiť von s kamošmi, chodiť na koncerty a proste také úplne bežné veci, ktoré si hoci kto iný užíva. Takže toto bolo pre mňa také, že no koľko mi to mohlo trvať? No možno, že aj takých, ja by som povedala, že kľudne aj 6 rokov, kedy som sa k tomu dopracovala, že som to si tak povedala, že a čo? Však môžem si užívať aj na tom vozíku, že čo je na tom, veď dobre, možno, že budem mať nejaké obmedzené možnosti, to áno, ale tak prečo nie, že prečo si stále tie veci oddialovať, až keď budem zdravá, až keď toto, až keď tamto a potom vlastne, keď k tomu vôbec nikdy nepríde, tak potom čo? Tak prežila som život, ktorý vlastne ani životom nebol, takže to som určite nechcela. No a k tomuto mi veľmi pomohlo malovanie. Vďaka covidu som sa k tomu dostala, keďže som bola na rehabke a musela som, lebo som bola v Čechách, takže som musela byť 2 týždne v podstate v karanténe a mala som doma plátna a som si povedala, že tak niečo by som s tým mohla urobiť. Samozrejme, tatko ma k tomu dotlačil, tak dobrovoľne na silu, ako sa hovorí, že čo ti to tu stojí v kúte. A tak som sa do toho pustila, našla som si techniku acrylic pouring, ktorej sa venujem dodnes, ktorá je vlastne taká, že je z toho strašný bordel a ako aj dneska, že ste vlastne celý od farby, ale je to úžasná psychohygiena.
A je to niečo, v čom som sa našla, čo mi dalo vlastne úplne iný nádych do toho života. Zrazu ten život bol farebnejší, veselejší, pozitívnejší a mala som pocit, že môj život dostáva zmysel hlavne. Takže to bolo také dôležité. No a vlastne minulý rok som sa konečne odhodlala aj na svoju prvú dovolenku po 8 rokoch, pretože aj tu som odkladala roky rokúce, konkrétne 8 rokov. Som si tiež hovorila, že veď keď už budem viac na tom lepšie a budem vedieť chodiť, alebo ja neviem, budem viac samostatná, tak potom pôjdem. Ale proste sú momenty, keď tie pokroky nie sú až také badateľné, nie sú také veľké, tak som si povedala, že taká, prečo to budem akože odkladať, že aký je to dôvod. Nevidela som v tom zrazu dôvod a som si povedala, že no tak teda idem. A bol to teda úžasný pocit, ja som sa veľmi bránila nejakému relaxu, pretože som myslela, že budem mať strašné výčitky svedomia z toho, že necvičím, že nerobím niečo pre seba. A pritom to je úplná blbosť, pretože tá dovolenka mi dala viac ako nejaká rehabilitácia. Dodnes z toho čerpám tie svoje pocity a pozitívne a tie zážitky, ktoré som tam mala, všetky, či už boli pozitívne alebo negatívne. Ale určite to nelutujem. Myslím, som už na jednej bola ďalšej, pretože prečo nie? Takže treba si ten život užívať, nech je akýkoľvek, či máme nejaké obmedzenia alebo nie a proste treba žiť tu a teraz a neodkladať veci na potom, pretože to potom ani nemusí prísť, čiže je to veľmi dôležité. No a týmto by som vlastne aj, tuto vlastne áno, môžeme vidieť, aké obrazy malujeme, ja vlastne aj na kone chodím, to som zabudla spomenúť. To je vlastne ďalšie moje také hobby, vlastne niečo, čomu som sa tak začala venovať, je to super cvičenie. Takže to je také, čo ma robí šťastnou, čiže mi to vyplňa ten deň. Ako hovorím, ten život mi dáva zmysel, pretože mám činnosti, ktoré ma bavia. Takže som veľmi šťastná a spokojná. No a tak vám teda veľmi pekne ďakujem a môj message z tohto celého je to, že ja by som to povedala neslušne, ale poviem to radšej slušne, že keď si niečo zaumienime, tak v podstate nič nie je nemožné, pretože vieme sa na to nastaviť a vlastne dokážeme úplne všetko. Takže ďakujem vám veľmi pekne. Wow. Som dobrá padavka. Prisadnem si. Môžeš, nech sa páči. No, ďakujem veľmi pekne. Aj vám teraz ide také trošku v hlave, že aha, že nemám až toľko problémov. To je také zaujímavé, že ako aj tí moji kamaráti z vozičkárskej komunity, vy ste tak pozitívne nastavení, že to je úplne... To si ale náhodne tým prostredným prstom napravila tie okuliare, hej? Dobre, ja len tak pre istotu, vieš, akože nechcem byť vzťahovačná. To je, akože úplne mám... Ako sa hovorí, som speechless normálne z toho bolo, to je absolútne obdivuhodné. Prišli ti teda aj otázky, tak ak dovolíš, tak na to. Ich odovzdám. Teraz sa to trošku tajne, blbo orientuje. Ja neviem, že kto to tu spravujete, ale ak by ste prosím vás mohli vymazať tie staré otázky, že by sa mi to úplne neplietlo, tak akože by mi to asi aj celkom pomohlo. No, tak samozrejme je tu tá otázka, že čo bolo teda dôvodom toho ochrnutia, prečo sa to stalo, to vieme? Nevieme, práve, že to dodnes nevieme, to zostalo dodnes záhodou a vlastne na Slovensku už potom ani nepatrali, takže nikoho to nezaujímalo, pretože každý počítal s tým, že v podstate v tej nemocnici zomriem. Poviem to, ako to je, ale bohužiaľ je to tak. Chodíš im tam napravať okuliare, dúfam. Áno, ja som ináč primára stretla aj v kúpeloch a ten vlastne tvrdil mojim rodičom, že to nedám a potom sa tváril, že ma nepozná, keď ma videl. Úplne sa otočil. A ja, že dobrý, pán primár, to som ja tu chodím vo vode, vidíte? Hej, ste mi povedali, že nebudem, tak... Ešte po vode skús na budúce. To skúsim. To možno po vínku, keď si dám nejaké vínko, tak možno potom to pôjde. No tak jasne, tak to je dosť ináč, akože super, že vôbec nevieš, že prečo sa to stalo. To aj pre vás ako rodičov musí byť trošku frustrujúce, nie? Že... A ešte potom stále pátrate, alebo už idete ďalej, že? Idete ďalej.
Ale vy ste inak tak obdivuhodní. Ak by sa mi len šťastie podarilo, teda, než vychovať, ale proste mať takúto dcéru, ako je tá vaša, tak teda ja absolútne, že klobúk dolu. Kurzy. Klobúk dolu, to je... No ja som úplne očarovaná. Myslím, že som do teba trošku, ale... Dobre. Ale akože... Som single, takže... Á, dobre. Ináč, akože to som sa chcela opýtať, prišlo mi to blbe, takže ďakujem, že si mi odpovedala. Takže môžeme spolu, chodiť. Áno. Voziť sa. Môžeme sa spolu voziť, dobre, super, tak sa ozveme. A tu je otázka, že si úžasne pozitívna. Ďakujem, čo je na tom celom najťažšie? Čo je na tom celom? Ja ani neviem, ja to, že nevnímam nič také. Alebo vieš čo, skôr asi to, že... Áno, to by som aj odpovedala na toto. Že nemôžem tak ako hoci kto iný, že chcem ísť niekde a ja teraz musím trebárs povedať tatkovi, že prosím ťa, pomôž mi. Že tá samostatnosť, že hoci kto si povie, že čo ja viem, idem si niečo kúpiť, idem tam, tak ja si to povedať nemôžem, lebo ja mám všade bariéry, tu sú schody, tuto sa neviem nastúpiť si do auta jedno s druhým, čiže toto je to, že len niekam ísť, len toto. Že to ani nemusí byť do zahraničia, proste hocikam, toto. Že, a to športovanie, proste bicykel, korčule, lyžovanie, to mi chýba. Chápem. Ale ty sa vieš sama pohybovať na vozíku, hej? Než ja som strašne zlý vozíčkar. Ja sa viem pohybovať medzi regálmi, keď nakupujem, hej, doma, ale že na dlhšie trasy to odo mňa nikto nechce. Akože to sa aj rada pokočikujem a to je... Počúvaj, ale tak, akože môj kamarát, jeden vozíčkar, on sa volá Ivo Páleník a on má akože brutálne vytunovaný vozík. Tak ja by som vás mala zoznamiť, lebo určite by si sa rada nechala zviesť. No tak to určite, prečo? Akože on je úplný blázon, čo on robí. Ešte vozí svojho syna, ktorého si adoptovali, tak ho vozí, proste tu má také si príroby, taký ten predok, tam má motor a on proste... Už sa mu stalo aj, že nezabrzdil párkrát a povedal, že až ak mne to bolo jedno, ja už aj tak nemôžem chodiť, takže to už je jedno. No ja si to tak vravím, že keby mi náhodou trčala noha z postele, no tak mi je to jedno, lebo už chodiť neviem, čo horšie sa môže stať. Aj. Chcem povedať, že tvoji rodičia sa akože usmievajú, ale je to také trošku trpké. Lebo ja tiež neviem, kde sú úplne hranice a zatiaľ ja mám rada nie sú. čierny humor, takže... Áno, to je to dosť evidentné. Je to dosť evidentné. A to je presne otázka, že teda nakoľko je tvoj život závislý na rodičoch alebo na inej osobe. To sa tiež zatiaľ dosť, lebo aspoň tie presuny a tieto veci, to ešte nezvládam, ale je to jedna z vecí, pri ktorých si verím, že toto určite proste ešte zvládnem sa naučiť, aby som nebola odkázaná na absolútne žiadnu pomoc. Čiže v tomto si úplne verím. Neverím si úplne v tom, že budem tak ako predtým, zase som realista, ale čo sa týka tej samostatnosti, to viem, že s prehľadom dám. Lebo ináč ty krásne ideš normálne, tak premosťuješ tie otázky, to ako keby sme to mali naplánované, ale je to presne tá otázka, že aké sú tvoje teda prognózy do budúcnosti a že čo by si chcela dosiahnuť, či môžeš niekedy opustiť vozík, teraz to nerob, dobre? To by... Vstaň a choď. Môžeme to skúsiť. Najprv premente ale vodu na víno, aby ste postupili do finále potom. No, ono je to tak, že aj tí lekári sa tak vyjadrujú, no tak v otázkach, že je mladý organizmus jedno s druhým, ale práve je to o tom mindsete, že keď ja si proste poviem, že budem, ale zase nie je to také jednoduché, hej? Ale je to akože veľa práce za tým, ale v prvom rade je veľmi dôležité to, ako sa človek nastaví. Takže Beckham sa postavil po 10 rokoch a aký je šikovný, hej? Takže veľa je to o tom. A tiež má brutálny humor teda. No, tak to áno, však sme sa aj stretli párkrát. Takže určite akože dá sa to dostať do takého bodu, ako som spomínala, že aspoň tú samostatnosť. A to som sa inak aj ja chcela opýtať. Ďakujem, neviem, kto ste to boli, ale ďakujem. Ako znela tá neslušná verzia tvojho záverečného odkazu? Že hlavne sa z toho neposrať. A jak si to obkecávala, vidíš to? Tak nechcela som byť úplne, akože hrám sa tu na tú slušnú, hej. To už podľa mňa nikto neočakáva. Prestan si napravať tie okuliare stále. Vyveniť si prst.
Toto je dobrá otázka, že vieš si predstaviť, že by si to celé zvládala bez terapie? Ináč, k tomuto som terapiu nepotrebovala, akože nikdy. Keď som bola... Máš aj iné problémy, hej? Ja len vzťahové potom... Ja všade hovorím, že muži sú môj kryptonit, takže preto som radšej single. Lebo to akože ma ťahá dole, hej, no čo si budeme... Mama, že... Tak tá už pozná. Ináč to boli jediné terapie, kvôli ktorým som akože išla k psychologičke. To boli len kvôli vzťahom, proste, čo si budeme. To je ináč super pre mužov, že vozíček nevadí, ale ty chlapi. Ten defekt nevadí, ale muži prostredie. Ovládaš ich horšie ako vozíček, hej? Tak ale pomáha ti terapia akože celkovo, nie? Že je to ale fajn. Áno, ja sa vlastne trošku akože prepáč, že toto je taký ten môj materský pud, ktorého sa neviem zbaviť, že sa stále snažím tak motivovať ľudí, aby možno išli na terapiu, ak to len trochu pociťujú, že môj kamarát vlastne Marek Madro, ktorý pracuje v IPčku, on povedal perfektnú vec, lebo raz som sa ho pýtala, že kedy je ten moment, že už človek by sa mal objednať k psychológovi. A on mi na to odpovedal, že no hneď ako ho to prvýkrát napadne. A to sa mi teda veľmi páči. Čo si o tom myslíš ty? Určite, akože ja by som sa tomuto nebránila, podľa mňa. Ja to sama odporúčam aj kamarátom, ktorí sa necítia dobre a už nevedia si, ako pomôcť, lebo ja som presne vtedy vyhľadala pomoc, keď som už nevedela, ako ďalej a viem, že nepomohlo vtedy malovanie, čítanie kníh alebo čokoľvek, čo by mi mohlo pomôcť, tak proste som vyhľadala pomoc a človek by sa za to hlavne nemal hanbiť. Určite, súhlasím. A ty niečo aj študuješ, alebo si niečo študovala, alebo... V podstate mne sa to stalo, keď som bola na strednej. A čiže takto, ty si mala 19 rokov? Áno, a teraz máš 29, hej? Teraz mám 28. 28, pardon. Si mi pridala. Môžem si to dovoliť. Tak počkaj, teraz si napravím. Vieš čo, tak aj ja. Dobre, aj bože. To je super. You made my day, akože úplne. No čiže čo? Čo som sa pýtala aj, že či niečo študuješ? Nie, momentálne nie, ale chcem si urobiť akurát C1 z angličtiny a potom možno takto kamoška ma jedna akože inšpirovala na online marketing, takže uvidíme. To ťa baví, hej? Že aj ten Instagram a... Takto, baví ako baví. Mňa baví tvoriť, ale čo sa týka, že robiť k tomu videjka, tak k tomu som strašne lenivá. Že musím sa k tomuto tak dokopať a možno, že toto by bola tá cesta, že ja Miška, no však rob niečo, lebo nielen tvor, ale tak urob z toho aj nejaké videjko. Hej, no však také sú mnohé možnosti, čiže otázka, že čo by si chcela dosiahnuť a aké sú tvoje plány do budúcnosti, tak tam by si čo odpovedala? Čo by som chcela dosiahnuť? No tak určite, čo sa týka zdravia, tak tú samostatnosť a čo by som ešte... A proste len byť šťastná. Už čo mi život prinesie, tak to uvidím. A mať nejakú prácu, čo by ma bavila. Evidentne to bude niečo online, lebo však čo si budeme hovoriť, do práce chodiť nebudem. Už keď som si zariadila... Ale to aj my, čo chodíme, máme tento pocit, to je úplne v pohode. Lebo ja si tiež tak hovorím, že ja som ochrnula preto, aby som nemusela kosiť trávu a trať burinu doma. Ale keby si na to namontovala kosačku. To nehovor pred mojim otcom. Bol by schopný mi ju tam namontovať hneď zajtra. Možno tak, ale keby bola vpredu, tak ťa to aj pokočikuje. Alebo keby, že vieš, som na tej, kde si sadneš a len si tak karuješ, tak to by šlo. Ešte si nemáme takú veľkú záhradu. Už vidím, otec už ide, už šrotuje. Aha, už prikyvuje, prepáč, Miši. No. Práve som ti úplne pokazila život. Tak počkaj, ja tiež budem písať. Dobre, už vidím, že ma followuješ od včera. Áno. Či od dnešného rána. Áno, už je včera, tuším. Mali sme meč. No dobre, takže akože budeš sa vzdelávať, to je inšpiratívne. Ja ešte cestovať takto, že by som chcela, že sa tak rozcestovať, pretože vždy to bolo môjim snom cestovať. A tak teraz som si povedal, že tak začnem postupne a vždy ďalej a uvidíme, že koľko dám. A teraz taká otázka, sa niekto pýtal, že aký bol rozdiel medzi zdravotníckou starostlivosťou alebo lekárskou starostlivosťou na Cypre a na Slovensku, či tam je nejaký rozdiel. Ja aj to teraz otvárame tajomnú komnatu. Markantný rozdiel. Tu je to výborné a na Cypre nič moc. Čo? No, to bolo ako, šišmarie, už by som tam nešla do nemocnice. Tam vôbec ťa nechodí. Tam bolo veľmi zaujímavé to, že áno, bola som na izbe sama, mala som vlastnú sestričku,
A jak by povedala taká tita z Košic, servis abnormálne nenormálny. A táto psychologička, že tam bola potom prebudeník, hovorím, kde sa spomínať nebudeme, lebo to bolo, že by prišiel aj do našich nemocníc. Ale vysvetiť skôr tie priestory, nech tam už nerastie tá pleseň. Protiplesňové opatrenie od kňazov. Skúsime. Však ale zase, keby sa trošku sáva. No, treba so svetenou vodou, môže by to aj zabralo. Takže toto bolo určite také iné a samozrejme čistota, Ježišmaria. Ale akože nepamätám si úplne, že ako to vyzeralo, pretože čak väčšinou dní som tam prespala, čo si budeme hovoriť. Ale to, čo som tam videla, tak to aj moji rodičia môžu potvrdiť, že aj to, ako podávali vlastne správy tí hej, lekári. Však počkajte, však tuto idem, nie? No jasné. A ja neverím, že to pero, ja proste chcem, aby ste mi ho dvíhali všetci, ja neviem, prepáčte. Tak dobrý večer teda. Takže čo, vy ste to vnímali možno viac? Dobrý večer. No my sme to vnímali viac, lebo tam bol zásadný rozdiel v tom, že my sme tam každý deň, bez toho, že by sme museli niekoho naháňať, dostali informácie, čo sa v ten deň s Myškou udialo. Aké spravili lekárske vyšetrenia, či už sú výsledky tých vyšetrení, čo ešte plánujú. Takže kompletné informácie, kdežto tu sme naháňali lekárov, že haló, povedzte nám niečo, každý pred nami utekal a zatváral dvere. Aha. Super. A teraz to bude určite lepšie najbližšie roky. Vlastný televízor a vlastné sedačky, aby sme sa vedeli sadnúť. Na Cypre boli, hej? Tam bol. A môžem sa teda opýtať, keď už vás mám na linke, že vaša dcera je teda extrémne pozitívna. Až ma to trochu rozšuluje, lebo ja ani zďaleka tak nie som. Ale že vy ste to ako dokázali vlastne celé ustať? Ja konkrétne som tedy nad ničím iným nerozmýšľala, asi pracoval adrenalín, ale skrátka boli sme nastavení tak, že musíme to dať. Jednoducho, iná cesta nevedie. Musíme to zvládnuť, my to zvládneme, Myška, budeš chodiť, predstavuj si, že plávaš, lietaš, beháš a musíš to dať. Áno. Áno. Kosačka. A vy ste napríklad nepotrebovali nejakú terapiu alebo nejakú pomoc? Ja to vlastne fakt vôbec neviem predstaviť, že by sa mi toto udialo s deckom a že vlastne potom mi takto prischne ešte navyše, kým sa naučí chodiť. Ale nie. Čo? Že víno bola terapia. Á, dobre. 5-litrového. Super. To podľa mňa bol najlacnejší v tomto štáte. Dobre, no tak akože neviem si to vôbec predstaviť, ale to asi keď ide o dieťa, tak tam sa zapínajú asi iné nejaké... Týždne sme nechceli nikoho ani vidieť. My sme prišli z nemocnice, my sme si s manželom sadli a plakali sme. Takže to bolo také. Až potom ten okruh našich známych a kamarátov sa zapojil a začali hľadať, vypisovať na internete, čo by sme mohli, kde by sme sa mohli odpichnúť a tak. Ale tuším, asi prvé 2 týždne boli také najťažšie. A potom sme sa tak zaťali, že no musíme to dať, jednoducho, toto nemôže skončiť a musíme to nejako zvládnuť. Takže ste pyšní. Určite áno. Ešte aby nie. Ešte keď bude tá kosačka, k tomu vie, ešte to bude. Ďakujem. Už vidím, že v lete už to. Ja prídem kľudne ti pomôcť, keď už som ti to... Ďakujem. No a teraz prosím ťa, mám zásadnú otázku, ale to si dovolím naozaj len preto, že som si včera pozerala tvoj teda Instagram, som si vás lustrovala. Že aké sú výhody toho byť na vozičku? VIP parkovanie, hlavne, hej. Potom tiež akože nákupy, hej, všetci na mňa odkladajú nákupy. Ja si mám stále kde sadnúť totižto. To keď prídem do podniku, kde je plno, ja mám stále kde sedieť. Mne stačí stôl, takže ja som v pohode. Potom samozrejme topánky sa mi nezoderú, to nemusím často kúpovať vôbec. A ja už neviem, čo som tam popísala, ale je tam toho veľa, musíte si to pozrieť, hej, Instagram. To som sa síce nedávala, ale nevadí, pošerujeme potom. Vieš čo, ja keď som včera zadávala do Google, že dievča, ktoré ochrnulo na Cypre, si hovorím, že čo mi šíbe, že to proste, že úplne ma to vlastne šokovalo. Si ma googlila? Som si ťa úplne googlila, ale vieš čo, potom vlastne som bola úplne očarená, lebo som naozaj nevedela, že čo môžem od toho čakať a pravdu povediac ani zďaleka to, čo som včera s tebou zažila, sa nerovná tomu, čo dnes som s tebou zažila, lebo naozaj
Je mi obrovskou cťou ťa spoznať a si ťa vypočuť aj stretnúť tvojich rodičov a ja myslím, že sa zhodneme na tom, že toto bolo pre každého asi neskutočne inšpiratívne, takže Miška, ďakujem ti, že si prišla. Ďakujem aj ja. Že si sa nechala doviesť a ďakujeme za tvoje pozitívno a myslím, že z toho budeme čerpať chvíľu, že?